Prvý nádych, prvé tóny, prvé kroky, prvé pády, prvé slzy, prvé dojmy, že to páli, prvé facky, veci, ktorých sme sa báli, a prvé pohľadenie k tomu, prvé slova chvály, prvé plány, prvé zájmy, ideály, prvý pocit, že svet není ideálny, prvé vzťahy, prvé many, prvé lásky, a prvý kamoš, čo je dnes už menej ako známy, prvé fotky, ktoré zo sklamania páliš, prvý pohľad do zrkadla, čo je prázdny, prvé chyby, ktoré aj tak za to stáli, čo naučili nás, jak byť správne, správny. Prvé rany, prvé jazvy, slzy mami, slová plné váhy, čo z nás ľudí vychovali. Toto boli prvé autogramy, čo sa na nás podpísali. Autogram nechali a nemali. Vstávam a dávam na každý tón kúsek nás, odkaz, co se zanecháva. Všetko, čo ovplyvnilo nás, je ten autogram. Nedieje sa to len raz, má to automat. Funguje to na princípe ako bankomat. Občas je to drahokam, no občas je to fantomas. Občas svetlomat, občas Pandora. No to nevadí, keď pri sebe vždy máš Boha. On je autogram, stačí zaklopať. On ti otvorí vždy, nebudeš viac sám doma. Autogram sú veci, ktoré ovplyvňujú nás. Takisto činy naše, ktoré ovplyvňujú veci. Autogram sú veci, ktoré boli dané nám, no takisto naopak, čo svetu necháme my všetci. Ten odkaz je autogram, je to o nás. Ak nechceme kolaps, nepomôže ignorovať, no a ozaj, nehanbil by si sa za svoj život, podpísal by si ho aj pred svojim synom, ha? Stávam a dávam na každý tón kúsek nás, odkaz, co se zanechá. Autogram.